Nachádzame sa v dome Charitas Svätej rodiny Janovce Čenčice. Je to sociálne zariadenie pre 9 ľudí s mentálnym a kombinovaným postihnutím, ktorí tu žijú a mali by tu nájsť taký svoj domov a komunitu podobnú rodine. Chceme, aby sa takto cítili aj naši klienti. Robíme pre nich množstvo aktivít, pracovné terapie, rôzne iné akcie, výlety. V pracovnej oblasti najviac pracujeme výrobou sviečok, tkáme koberce, pracujeme s textilom, to sa potom snažíme nejakou formou dostať aj medzi ľudí. Niektorí klienti majú aj takú túžbu pracovať mimo zariadenia, takže aj na tom pracujeme, aby nejakou pomocou nejakého roznašania letákov alebo nejakým maľovaním obrazov. V rámci rozmanitosti života naši klienti navštevujú množstvo kultúrnych alebo zabavných podujatí, rôzne plesy, večierky, ale zúčastňujú sa aj riadnych divadelných predstavení. V Spišskom divadle 5. apríla 2025 o 18. hodine vás pozvajú na Charity chudobný večer. Neviem, kto príde. Vystúpia tam výborné kapely rôznych žánrov, budeme tam aj my a výťažok z tohto koncertu pomôže nášmu domu.